deň, priatelia. Opäť sa nám blíži ďalšia nepárna streda. Čas našich pravidelných stretnutí v Dome kultúry Ružinov v Bratislave. Pravidelne na prednáškach osobnostného rozvoja sa venujeme rôznym témam, od sebarozvoja až po tajomstvá a záhady medzi nebom a zemou. Táto prednáška, ktorá sa teraz blíži, bude venovaná karme. Povieme si niečo o tom, ako zvládnuť a prekonať rôzne karmické blokády, keď sa vám nedarí v práci, vo vzťahoch či v láske. Ale práve táto prednáška bude najviac zameraná na odstránenie a pochopenie blokád, ktoré nám bránia dosiahnuť úspech, alebo peniaze, alebo hojnosť na poli pracovnom a kariérovom. Nech sa páči. Pozývam vás, ak sa to týka práve vás, alebo ak chcete vedieť informácie, kedy a ako a komu pomôcť v práci, aby ste nevzali na seba jeho karmu, alebo kedy sa s kým spojiť tak, aby nebrzdil zároveň váš biznis a váš obchod. Túto stredu o 6:00. Tak a teraz poďme na tú tému dnešnú, a to je ako pochopiť a zvládnuť karmické lekcie, aspoň v stručnosti. Na dovolenke sa tomu venujeme s odblokovávajúcimi cvičeniami veľmi podrobne a sú tam veľmi pekné zážitkové cvičenia na uvoľňovanie karmických blokád medzi ľuďmi a kadečím ďalším. Ale zároveň dnes si budeme rozprávať potom tému, ktorá sa týka, ako si pomôcť pochopiť karmu a uvoľniť určité blokády, ktoré nám bránia nájsť cestu k hojnosti, k peniazom, kariére, úspechu. Keď tie peniaze nemáme, nemôžete ani sedieť tu, lebo si nemôžete dopriať zaplatiť vstupné, nemôžete si dopriať ani vzdelávaciu dovolenku, pretože nebude za čo. A teda tie peniaze ako energia, obeživo potrebujú mať k sebe správny vzťah od ľudí. Keď to niekto príliš s nimi preháňa, preexponováva, tak tie peniaze robí mamonom, sú pre neho príliš dôležité a iné hodnoty, zdravie, lásku, šťastie stráca. A naopak, keď zase pre neho nie sú dôležité, vo vesmíre vytvárate program, ktorý potom vyžarujete spôsobom, že na týchto peniazoch mi nezáleží a neprídu k vám vôbec. Čiže ja hovorím, vo všetkom v tejto dualite učím stále mať žiakov zdravú rovnováhu a učím nájsť medzi dvomi protipolmi svetla a tmy vždy zdravý rovnovážny stred. Dnes nevie prijať jednu základnú myšlienku a informáciu. A to je o tom, že keď sa im niečo nedarí, obviňujú druhých. To je priam pravidlo. A keď sa im čosi darí, egoisticky bušia do svojich prs a hovoria, to ja sám. Keď sme zdraví, nikdy nepovieme napríklad lekárovi, že on nám spôsobil, že sme zdraví, ďakujem mu. Povieme si, však ja dobre žijem. My, čo už vyznávame ezoterické poznávanie, vieme, že choroba a zdravie nám ukazuje, či sme na tej správnej našej ceste, alebo sme odbočili do slepej uličky. A keď sme zdraví, tak vtedy sa píšime, alebo si to tak vnútri myslíme, idem dobrou cestou, fajn, žiadne choroby, nič negatívne ma neblokuje. Ale keď sa stane nejaký prúser, či už tá choroba, alebo naopak v práci, vždycky ľudia kričia, on je na vine a obviňujú šéfov, manželov, manželky, obviňujú všetkých dokola, aj tých lekárov, za to vlastne, kde sú a čo sa im darí alebo nedarí. A vtedy vlastne je prvá vec, ktorú hovorím, musíš pochopiť, keď chceš sa posunúť na tejto ceste ďalej a ísť vpred, nikdy neobviňuj a neposudzuj druhých. Nie si na to tak veľký človek, tak veľká bytosť alebo taký stvoriteľ univerza, aby si mal právo druhých posudzovať a kritizovať. Základný zákon vesmíru znie, ktorý ja používam. Rob to len vtedy, keď dokážeš druhému ponúknuť viac, ako vie on sám. Čiže mu ponúkni spôsob, ako veci urobiť lepšie, ale nemusíš ich robiť spôsobom zbytočného kritizovania, ponižovania, ohovárania a podceňovania, pretože vo vesmíre funguje ďalší veľmi dôležitý zákon. Zákon bumerangového efektu. A my ho poznáme na Slovensku pod takým ľudovým heslom, čo zaseješ, to zožneš. Alebo to poznáme pod výrazom, aké myšlienky, emócie v sebe prechovávaš a vyžaruješ, také energie na základe príťažlivosti rovnorodého sa ti vrátia späť. Lenže, jak tu vždy vysvetľujem, po ceste pozbierajú okolo seba všetky okolité myšlienky a energie podobného druhu a všetky tieto okolité myšlienky a energie budú tej istej kvality a vlnovej dĺžky ako tá vyslaná od vysielateľa. Takže keď zasejete trošku nenávisti a hnevu, zožnete jej 100-krát viac a vráti sa k vám. Keď zasejete len trošku pokoja, mieru, harmónie alebo vlastného kľudu a rovnováhy, tak sa to 100-násobne vráti naspäť k vám.
Keď začneš dávať, začne sa ti v živote vracať. Keď začneš skutočne rozdávať, vždy má každý aspoň úsmev, povzbudenie. Nemusí ísť predsa o peniaze a majetky. A niekedy niekto má peniaze a majetky a nemá lásku, nemá zdravie, lebo za to si to nemôže kúpiť. Lebo je to proces, ktorý budujeme v našej hlave a v našom srdci. Že nemusíte vždycky len mysleť na to, ja nemám čo dávať. Treba mysleť na to, že môžete dať povzbudenie, pozornosť, podporu niekomu. Môžete niekoho potiahnuť, dotiahnuť sem, niekto vás zase dotiahne niekam inám a takáto energia, ktorá sa navzájom prelieva, ľudí úžasne otvára. A ľudia zrazu začínajú nachádzať zmysel svojej životnej cesty. V podstate to, čo čítalo, a my tu o tom nemáme páru. Že nie cieľ je dôležitý, ale celá cesta je cieľ našich putovaní v tejto hmotnosti. Takže dôležitý každý deň, ktorý prežijeme, bez toho, či dosiahneme v ten deň práve cieľ, pretože z pohľadu vesmíru je dôležitý každý jeden deň, nie to, čo bude na konci. Je dôležité, akým spôsobom žijeme, akým spôsobom myslíme, cítime. A ja tu neraz poviem, keď chodím za hranice smrti, alebo mi chodia zosnulí na konzultácie odpovedať a odkazovať niečo tým, čo tu za nimi plačú a isté veci nechápu, alebo ich bolia, alebo majú v sebe chaos od smrti blízkych, že vlastne je všetko úplne iné a odkazujú im tu tak krásne informácie a veci, že to naozaj len treba vedieť, treba to šíriť ďalej. Jediná vec, ktorú sa vás vždy hore spýtajú, keď opustíme jednu etapu existencie, jeden život na tejto planéte, je, ako ste prežili svoj život, čo ste urobili. A v zápäti, ale než začnete hovoriť, príde tá druhá otázka, no moment, čo ste tu urobili naozaj s láskou? Mohli ste variť celý život deťom na krku, keď ich bolo 5, 4, 3, len obedy, variť, upratovať, učiť ich, ale keď ste to robili s láskou, tak vesmír povie, dobre, zložil si skúšky, pustím ťa ďalej. A tak sem prichádzame dokola, kým to nepochopíme a kým nás nepustia z tejto dimenzie kozmické zákony ďalej a kým neprídeme do tej rovnováhy. Že ďalší dôležitý predpoklad seba rozvoja a posunu vpred na tejto zemi je pochopiť, že temné znamená len, že to je nedostatok svetla. Kde je málo svetla a teda málo naviazaných informácií, je tam nedostatok poznania. A ľudia, keď nemajú dostatok poznania, robia veľmi hlúpe a bláznivé veci. Robia ich preto, lebo nepoznajú návod, ako veci vyriešiť, zvládnuť a pochopiť inak, alebo urobiť ich lepšie. A to je celý pôvod zla. Ak my chceme proti zlu bojovať, aký má zmysel zobrať zbraň, meč a začať znovu zabíjať, vraždiť, vyhrážať sa svojou silou, tak to nikdy mier, lásku a svetlo, čiže poznanie ľudia nedosiahnu. Keď chceme naozaj s tým mečom pracovať, a ja to učím ľudí v škole, keď pracujeme s našimi tieňmi a démonmi, použij meč svetla. Je to ako zo sci-fi filmu, ale také naozaj existujú. Použij meč svetla a lásky a prežiarním bytosť, ktorá je zavalená ešte v temnote a svetlo k nej do srdca či do mysle neprerazilo. Pretože len tak môžeš pomocou lásky, pokoja a múdrosti zvíťaziť. A kde bude tvoj pokoj, múdrosť, harmónia, láska, tam pritiahneš vždy energie rovnakého druhu. Ak na ňu daná bytosť nedozrela, s ktorou bojuješ, tak si píš, že ona z tvojho života sa vzdiali, pretože budeš mať pre ňu vysoké vibrácie a energie. Možno jej to nebude robiť dobre, lebo ti nebude rozumieť, ale uvoľní ti cestu a pritiahneš si iné bytosti na úrovni tvojej. Takže pracujte vždy so svetlom, pracujte vždy s energiami vyššej vibrácie lásky, pretože tá dokáže aj v partnerstvách ľudí chápať a pomôcť im riešiť ich tiene. A detálne o tom vám budem rozprávať ten týždeň na dovolenke. Čo sa týka karmy, musíme teda pochopiť vlastnú zodpovednosť za všetko, čo sa nám deje. Koľko percent ľudí tam vonku o tom nevie, aj keď má takú potrebu, že môže takto niekam ísť, pretože sa to jednoducho nedozvie. A tým pádom veľa zákonov, veľa poznaní, veľa vedomostí nemôžu do svojich životov zapracovať a motajú sa zbytočne v kruhu. Keď pochopíme rolu vlastnej zodpovednosti, nájdeme konečne rovnováhu, pretože nebudeme obviňovať iných z toho, čo my sami robíme zle, ale začneme rýchlo pracovať na tom, aby sme si najprv priznali, že niečo sme teda urobili zle, keď nám došla
ako následná reakcia na nejakú akciu choroba, alebo prúser, alebo nedostatok peňazí, alebo proste rozpad veci, na ktorých nám záležalo. A keď konečne pripustíme a príjmeme, že teda my sme za to zodpovední, tak je už len krátka cesta k tomu rýchlo zmeniť vo svojom vnútri to nesprávne myslenie, cítenie alebo konanie, aby vonkajšie reakcie sveta okolo nás nám prišli v tom prevedení, aké si my želáme. Takže zjednodušene, celý svet vonku je našim zrkadlom. Každý človek, každá situácia vám v živote odráža vašu energiu, ktorú vy v sebe pretvárate, myslíte, tvoríte, vyžarujete. Marcus Aurelius a mnoho iných velikánov povedalo, na čo myslíš, tým sa stávaš. Čo teda v mysli, aké obsahy v mysli premielaš, aké obsahy myšlienok tam nosíš, na to sa mení tvoj život. Ak teda naozaj už som došiel do bodu, že som ochotný uznať, tak je to moja vina a nie tých kopu ľudí okolo mňa, pretože oni sú len môjim zrkadlom. Musím začať meniť ja moje vyžarovanie, aby mi zrkadlá tí ľudia začali odrážať inú, lepšiu realitu. Liečme. To ideš hodiť? Hej. Na konci odmenu. Dostala som čokoládu. Posun ďalej. V tej chvíli, keď vaša myseľ ako premietačka vyžiari iný lúč svetla s inou vlnovou dĺžkou, nie tou negatívnou, ale uhladenou, harmonickou, pokojnou, príde človek, ktorý je vlastne plátnom v hmotnej realite na váš film, ktorý vy vyžarujete, vaše energie a premietne vám presne to, čo v sebe nosíte, aké myšlienky, aké emócie, aké správanie. Takže vám vlastne vytvorí plátno, je vašim zrkadlom to plátno, ktoré vám presne odráža to, čo vy ste vo svojom vnútri, na čo myslíte, čím sa zaoberáte, čo vás teší alebo zanúcuje. A preto vždy opakujem, každú minútu si pamätaj, tvoríš svoju realitu. Nemyslí už na choroby, na to, čo bolo zlé, že ťa niekto bil, že ti niekto ubližoval, že ťa niekto trápil. Keď si to raz už dokázala odstrihnúť, alebo chceš to raz odstrihnúť, musíš si uvedomiť, je to moja minulosť. Od tejto chvíle nemá pre mňa žiaden dosah, nemá na mňa nado mnou moc. A keď raz niečo definitívne odrežete a tú minulosť na tej ľavej strane, po tej našej časovej osi, kde začína, všetko dáte preč, neexistuje, aby ste už tomu viac venovali pozornosť, pretože keď vaša myseľ z chvíle tejto prítomnej pôjde do minulosti, bude vám tam prenášať energiu pozornosťou vedomia, ktorú v sebe máte, v tele, v duši a vo vedomí. Až budeš tú energiu prenášať do obrazov, on ma zbil, on ma podviedol, on ma oklamal, bude ti tam stále sa prelievať, že keď je to obsahom tvojej mysle, tvojho vedomia, prechádza, to sme si minule vysvetľovali do podvedomia a podvedomie vyžaruje informáciu. Tým, že sa s tým zaoberáš, tým, že to v sebe omielaš, chceš to prežiť. Takto si to definuje vesmír. Vesmír nerozmýšľa, či to je negatívne, či pozitívne, pre ňo je to jedna energia. On povie, túto myšlienku tu zachytávam, je vyžarovaná, dobre, pošlem mu zrkadlo, čo mu ju odrazí. A keď vyžarujeme myšlienky strachu, že strácame prácu, alebo že nás stále bude partner byť, alebo sa od neho neoslobodíme, lebo sa bojíme, že to nezvládneme, tak stále nám bude dávať plátna ľudí, ktorí nám budú zrkadliť naše strachy. Budú agresívni, budú nás vyhadzovať z práce, budú k nám jedovatí, zlostní alebo zákerní. A chceš teda pritiahnuť inú energiu, iný osud, toto úplne odrež, nikdy sa v tej minulosti nevráť a povedz si teraz, od tejto chvíle budem mysleť dokola na to, čo chcem prežiť, čo mi robí radosť, čo ma teší, čo ma baví. Ľudia robia najväčší problém, že nemyslia na to, čo je v budúcnosti pekné, lebo to volajú fantazírovaním, ale myslia len na to, čo ich bolelo najviac v minulosti. A potom sa trápia, keď to nemajú, ale vlastne tým vytvárajú zaciklený matrix, lebo to, na čo myslíme, to nám zákonite vesmír zrkadlí. Lebo ja volám vesmír jeden krásnym výrazom, že to je džin vo fľaši a on vždycky povie, ak budeš vedieť správne povedať moje meno, splním ti akékoľvek želanie. A tento džin vo fľaši vlastne vždy vyjde na to správne zavolanie. Ale ako do toho vesmíru správne zavolať, to je to tých niekoľko bodov, ktoré sa musíme naučiť a natrénovať. Potom ľudia častokrát ešte v sebe riešia problémy, ktoré sa týkajú, že ako som zaťažený. Analýzujú, na koľko percent majú v sebe karmy. No ja poviem, dobre, tak ak máš na 90 a viac percent, tak väčšinou by si tu nebol v takejto pohode, ako teraz si, pretože by si buď bol v situácii veľmi
negatívne poškodených ľudí haváriami, zdravím, chorobami, väzeniami alebo dokonca veľmi silnými deštrukciami tela, neliečiteľnými napríklad, vrodenými a podobne. Keď už karma klesá medzi 80 a 70%, alebo 80, no približne 70, tak je to energia, ktorá je ešte stále veľmi zlá a máš na krku kopu prúserov. Urobíš taký malý problém, ale 10 problémov sa na tebe vo firme zväzie, pretože svojou negatívnou karmou si vlastne nádoba, ktorá to priťahuje. Až keď sa z tejto fázy dostávaš sa pod hranicu 70%, už nebude ťa vesmír za všetko tak tvrdo bičovať, pretože už začínaš prebudzať seba, aktívne pracovať a vtedy sa vlastne dostávaš do štádia, že sa ti začína už v nejakej oblasti života dariť. Nemáš ešte pohodu v práci, v láske, v sexualite, vo výchove detí a vo všetkom, ale už napríklad aspoň tú prácu zvládaš, alebo povedzme tú rodinu. Takže už si vo fázi, kedy už začína ti prebleskovať, že aha, začína sa ti lepšie dariť a už nejaké veci začínajú fungovať. Keď sa dostávajú ľudia pod 60%, začína to byť stav, kedy už si začínajú uvedomovať a dávať otázky, ako môžem byť lepší, ako sa môžem posunúť ďalej, ako sa môžem ja vyzdravieť, nie že lekári, vyzdravte ma, vy to viete, vy ste za to zodpovední, alebo vám platím dane a podobne, ale už si uvažuje vlastne sám nad sebou a začína dávať otázky a vesmír mu ponúka odpovede. A potom tá karma sa rýchlo otvára. Pod 60% sa vám otvorí, keď už začnete tuto posedávať, chodiť, hľadať, čítať, študovať. Viac ste na internete ako na tom, ja hovorím, manipulátorskom televíznom programe, hej, ktoré nás obmedzujú, manipulujú a programujú. Už si uvedomujete, že hľadáte informácie, nepríjmate len to, čo sa vám ponúka a začínate už na sebe pracovať. Potom sa karma otvorí, uvoľní pod 50% a je to veľmi zlomový moment, tak poviem, pretože ľudia zrazu začínajú chápať. Sedíte a zrazu si uvedomíte, rozumiem, čo mi hovorí, našiel som tam niečo zo svojej minulosti, chápem už konečne, čo som robil zle vo svojej realite, aby som zmenil tú budúcnosť a začína sa človeku všetko veľmi rýchlo meniť. To znamená, pod 50% začína fáza, kedy začínate veľmi výrazne vedomou cestou čistiť vašu karmu. Keď už máte okolo 40%, máte schopnosť učiť, prednášať, prezentovať. Ešte nie ako trebárs duchovný učiteľ, ale už ako učitelia na školách, rôzni filozofi, ktorí učia druhých cez svoje knižky a rôzni autori, povedzme bádatelia, písatelia, že už vedia, alebo aj tí, ktorí píšu do novín, pokým tam nepíšu hlúposti, tí, ktorí vlastne vedia ovplyvniť mienku a masu, ale tak, že vedia ľuďom pomôcť, pozdvihnúť ich, dať im nádej, dať im vieru, dať im dobrú energiu, dať im chuť do života, dať im nadšenie. To sú nezaplatiteľné veci, ktoré vám môže ten učiteľ odozdať a vám takto môže pomôcť. Takže môže to byť potom aj učiteľ cez nejaké takéto médiá. Keď idete k percentuálnej karme pod 30%, začínate byť duchovný učiteľ až liečiteľ. Už okolo 20-40% sa stávate liečitelia, ktorí vedia vyliečiť buď dušu, alebo telo ľudí, alebo myseľ ľudí. Aj psychoterapeut je liečiteľ mysle človeka. A ten, kto vám to vie podať všetko dokopy a naučí to robiť vás, je človek, čo musí mať karmu pod 20%, okolo 10% po prípade a kúsoček menej. A to je už duchovný učiteľ, ktorý vás to vie naučiť všetko už robiť sám. Takže keď máte takto odstupňované túto plnosť alebo prázdnotu karmickej nádoby, viete sa poriadne v tom zorientovať, čo vám ako môže a nemôže fungovať. Kedy si teraz naplňame tú karmickú nádobu? V prvom rade, keď sa zbytočne trápime, naplňame našu karmickú nádobu. Keď máme pocity krivdy voči niekomu, keď sa trápime z minulosti, keď nás štve stále čosi, že nám nevychádza a miesto, aby sme to odrezali, ako som už dnes vravela, vraciame sa stále do nejakej reality, ktorá nebola pre nás dobrá a odberá nám to energiu, naplňame si karmickú nádobu. Ďalej si ju naplňame, to som už povedala, keď idealizujeme seba. Keď sa hráme, že sme príliš dôležití. Viete, keď zomrieme, život ide ďalej. A to si musíme uvedomiť. Niekto si má pár minút pri nás poplače
A možno viacej si my poplačeme z hora nad tými všetkými dole. Mali sme tu nedávno takú meditáciu, je na tom CDčku o šťastí, ako si vážiť každú minútu života, lebo dojdeme na hranicu smrti. A ja hovorím, každý človek by mal túto hranicu prežiť skorej, než zomrie. Lebo keď ju prežijeme za bdelého vedomia a prebudíme sa z toho mikrospánku po tej meditácii, pochopíme, Bože, čo robím zle, ak ten život beží, musím už začať všetko robiť inak. A pri tých slzách prebudíme sa a precitneme, ale keď ich budeme prežívať hore a telo už nebude na tej poslednej našej zastávke, tak potom už bude smutné vidieť všetky bytosti, ktoré nás mohli milovať, ktoré sme my mohli milovať, s ktorými sme mohli spolupracovať, radovať sa, žiť, aby sme na nich stále pre nejaké hlúposti nemali čas. Takže aj o tomto tam je. A tomuto hovoríme potom zbytočne, dávame pozornosť iným veciam, než tomu, čo je dôležité. Keď príliš dávame ľuďom na vedomie, čo robíme dobré. Spôsobom, dal som peniaze na charitu, teraz vypíšte moje meno a do takého zoznamu, do takého, a že ja som toto podporil. Ale napíšte tam, že vás, jak to robia v médiách, že vás podporujeme, napíšte, dajte tam našu reklamu, narazte tam naše logo, aby bolo vidieť, že vlastne my sme vás podporili. Čiže nikdy to není, ja to poviem bezpodmienečne. To potom nie je podpora, to je len barter, to je len obchod. A veľa ľudí takýto obchod robí vlastne vo svojich životoch, vo svojich vzťahoch alebo kdekoľvek, kde nepatrí tento obchod. Takže aj toto nám naplňa zbytočne karmickú. Všetko, čo chcete v živote vybudovať a zmeniť a ovplyvniť, záleží len od jedinej veci. Od vašej vlastnej snahy uspieť. Od vašej vlastnej snahy zmeniť to. Od ničoho iného. Nikto vám nedá väčšie prekážky do cesty ako vaša vlastná myseľ. V tejto dobe sa otvárajú veci, kedy všetko zistíme, že budeme môcť dokázať. Všetko budeme môcť dosiahnuť. Aj veci zdanlivo absurdné budeme môcť vládnuť. Len tomu uverte a začnite pracovať na tom aspoň chvíľu, nejaký úsek života, aby ste pochopili tie jazyky univerza, ako s ním komunikovať, ako s ním rozprávať, ako tam tie prosby vysielať, aby vám ten múdry džin všetko na tácke splnil a doniesol do tejto reality. Viete, táto realita je skutočne sen, je to mája, tí Indovia majú pravdu, preto niekedy až príliš sa o ten život nezaujímajú, ale nás sem vesmír pre niečo posiela. A je to práve preto, lebo máme pochopiť, že máme sa naučiť duchom túto máju, hmotu, ktorá je ilúzia preto, lebo je pominuteľná a nie je večná a trvalá, máme sa ju naučiť ovládať. Je rozdiel, či sen v tejto hmote prežijeme ako bolestné utrpenie a budeme na dne chorí, zúfali a nešťastní, alebo či ho prežijeme ako život plný radosti, tvorivosti, nadšenia a regenerácie síl našou vlastnou vedomou cestou. Správna cesta je pochopiť svoju vlastnú hodnotu, ale to znamená, že sa nedáme ani vydržiavať, ale ani ničiť a zabíjať. Znamená to, že sa musíme naučiť byť vo všetkom samostatní. A keď budeme takto v rovnovážnom strede, vesmír nám presne takéto bytosti pošle do života, ktoré nám budú zrkadliť to, čo my sami v sebe sme pochopili a začali vyžarovať. Bohatstvo si vyberá skutočne toho, ja to poviem tak umelecky, kto je ochotný prijať ho, vychutnať si ho, ale kto je hlavne vo svojom rovnovážnom strede. A tak keď dostanete peniaze, tešte sa z nich. Nepovedzte si, že ľahko zarobené hodím do šuflíka alebo miniem, lebo vám ich vesmír zobere a budete zase na dne a jak ste boli milionári, budete opäť možno aj žobráci, hej, budete na tom zle, ale povedzte si, vážim si každú korunu, čo som dostal a ďakujem za ňu vesmíru. Nie, že by mi bola mamonom, ale preto, že ja som za ňu vydal zo mňa energiu. K tej som sa musel dopracovať poznaním, usilovným štúdiom, skúsenosťami a musel som niekde vynaložiť, vydať túto energiu. Takže dostal som za ňu odmenu. Poďakujte za každý halier a dajte mu patričnú úctu, ale len ako platidlu za vašu energiu. Čiže poďakujte ľuďom, vesmíru alebo priestoru, že vám vrátil vynaloženú energiu v podobe týchto peňazí. Takže nebudete uctievať nástroj, ale spôsob, akým ste sa k nemu dopracovali. A to je najlepšia cesta k úcte seba a k úcte toho, čo robíte, aby si vás vesmír vedel ohodnotiť. Sa teda pomaly vráte naspäť k sebe samým a do tejto reality. Pomaly otvorte oči a vráte sa sem späť k nám. Poďakujte vesmíru za každý okamih, ktorý vás môže v živote obohatiť a pracujte na tom aj vy sami. Ja vám tomu želám
len to najlepšie, najkrajšie a najúžasnejšie, čo môžete v životom zažiť. Aby ste poznali, kto naozaj vo svojej podstate ste. Ďakujem vám za pozornosť a možno za rozváženie.